Double Cheese je jeden z mojich najobľúbenejších burgerov, ale potreboval som si ho ešte trošku vytúniť, aby bol totálne dokonalý. A tu je recept. Maslo dajte do panvice a pripravte orieškové alebo tzv. Hnedé maslo. Ale to už som vám raz ukazoval, takže ideme ďalej. Mielko sír Gouda nakrájajte na malé kúsky. Do kastrolu dajte kúsok hnedého masla a mlieko. Priveďte k varu, prisypte múku a uvarte krémovú omáčku, do ktorej nakoniec zapracujte sír. Na záver dokúďte soľou a mletou paprikou. Do mletého mesa dajte asi 2 lyžice stúleho hnedého masla. Dobre premiešajte, dokúďte soľou, korením a vytvarujte placky, ktoré nakoniec opečte z obidvoch strán na grill. Nakrájajte si kyslú uhorku. Žemľu rozkrojte na 3 časti a pomažte maslom. Opečte z jednej strany, otočte a pridajte plátky syra. Priklopte, aby sa syr dobre roztiekol a môžete burger skompletovať. Verte mi, ak máte radi cheeseburgery, tak tento budete úplne milovať. Vďaka tej syrovej omáčke je burger krásne šťavnatý, takže nepotrebujete žiadnu inú omáčku, ani majonézu, nedaj bože nejaký kečup. A tá chuť je božská. Len jedna rada na záver, vyberte si aj kvalitné meso a skvelé žemle, pretože ani bez nich nebude váš burger perfektný. Podrobný recept nájdete pod videom, tak si ho uložte, aby sa vám nestratil, keď budete rozpaľovať grill.